Ja sa dosť pravidelne pýtam, ale zvyčajne teda primátora mesta ohľadom rekonštrukcií škôlok, tak nejaká tá rekonštrukcia škôlky, nazvime to, teda technicky začala, aj keď ste právne jedna škôlka, ale technicky sa začala rekonštruovať škôlka práve na Jilemnického. V týchto dňoch ešte stále prebiehajú rekonštrukčné práce už celé prázdniny. Tak sa pozrime na to a preto som práve prišiel, že ako pokračujete, teda vy síce nie, ale teda firma, ktorá to zabezpečuje. Čo tam je momentálne v tejto chvíli a čo už je urobené? Takže momentálne tie práce pokračujú presne podľa harmonogramu. No a je už tam akože veľký kus práce spravené, napríklad je tam elektroinštalácia v celom objekte, potom sú tam vymenené okná, dvere. Ďalej pokračujú zateplovacie práce na tej murovanej časti, taktiež aj strecha na murovanej časti. No a výmena pokračuje radiátorov v jednotlivých tých triedách, miestnostiach. Taktiež už tie kúrenárske práce sú nabehnuté, takže ide ten postup vidieť. Každý týždeň je tam určite veľká zmena. Pravidelne sa každý týždeň stretávame na tzv. Kontrolnom dni. A na tomto kontrolnom dni sme oboznámení s tým, čo už prebehlo v predchádzajúcom týždni a postupne, čo bude ešte ďalej prebiehať. Takže myslím si, že... A teda čo bude ešte ďalej prebiehať? No čo ďalej ešte bude prebiehať? Ešte takže máme? Ešte v tej drevenej časti, kde sa nachádzajú vlastne triedy, tak tam ešte ďalej pokračujú tie kurenárske práce, čo sa týka rozvodov tepla. No ďalej pokračovať bude určite výmena, ešte čo sa týka všetky tie svetlá sa budú dávať nové, malovať sa bude potom. No a ešte samozrejme zateplovať sa bude celá tá drevená časť, kde sa nachádzajú triedy v tých alokovaných triedách na Petra Jilemnického, lebo tam je drevená časť a potom je murovaná časť. Mm-hmm. Takže tá murovaná sa robí skôr a tá drevená postupne priebežne. Mm-hmm. Takže ešte je tam dosť tej práce, no. Takže určite, že od toho 4. septembra tam deti nebudú v žiadnom prípade môcť ísť. No to som sa akurát chcel spýtať, že máme koniec prázdnin, koniec augusta, teda, že no a teda nikde a žiadne deti? Akože ani jedna, ani pol triedy sa tam nedá otvoriť? A teda kde tie deti prídu sem do tejto škôlky na ulici Andreja Sládkoviča? No žiadne deti tam nebudú môcť ísť, pretože tak poviem, že je to stavenisko momentálne. Mm-hmm. Je to v takom stave, že to sa absolútne nedá tam byť. Pretože aj čo sa týka napríklad jedálne, tam sa nedá ani variť. Absolútne nedá sa tam vôbec byť. Je to stavenisko, predstavme si, že je to stavenisko. Ale deti všetky, ktoré chodili a chodia a budú chodiť teda na Jilemnického, čo by malo byť od toho 4. septembra, tak prídu do materskej školy na Andreja Sládkoviča. Mali sme aj stretnutie rodičov, kde boli rodičia bližšie informovaní, čo sa týka toho chodu a organizácie školského roka 2017-2018. Takže rodičia boli poinformovaní a ubezpečujem, že žiadne dieťa nezostane pred bránami materskej školy na Andreja Sládkoviča. Všetky deti budú umiestnené do jednotlivých tried podľa veku. Takisto tam budú aj pani učiteľky z Petra Jilemnického, každá bude v jednej triede. Takže to navýšenie toho počtu detí by nemalo nejako výrazne ovplyvniť ten chod materskej školy. A poviem tak, že keď chceme mať peknú škôlku, tak musíme niečo aj spolu zvládnuť. Takže asi čiže, tak. Čiže laicky povedané, spracete sa? Sem, myslím, ako na Sládkoviča. Dobrých sa veľa zmestí. Takže myslím si, že áno, bude to náročnejšie, to uznávam. Bude to náročnejšie či pre prevádzkových, či pre pedagogických zamestnancov, pre všetkých. Určite aj pre rodičov, ale ide o to vzájomné pochopenie a si myslím, že keď to vzájomne dáme tie sily dohromady, tak sa to musí zvládnuť. No, no bude navýšené teda aj tí pedagogickí pracovníci na jednu triedu, práve o tie pani učiteľky z Jilemnického, tak hádam sa to zvládne. No a dokedy tento stav, alebo môžem sa aj inak spýtať, kedy sa to plánuje ukončiť teda? Ťažká otázka, ešte ťažšia odpoveď. Nedokážem povedať, akože do akej miery a do akého času bude takýto stav, ale predpokladám, že všetci spravia všetko preto, aby to bolo čím skôr, aby sa tie deti mohli tam akože umiestniť naspäť, aby teda sa mohli odsťahovať od nás, poviem, no a aby boli v tých priestoroch už pekných, vynovených. Určite bude potom potrebná aj ako rodičovská verejnosť teda zo strany tých detí, ktoré tam navštevujú tú materskú školu, aby nám pomohli a aby nám mohli potom už v tých záverečných akože prácach pomôcť, čo sa týka upratovania, riadenia
ale to určite budú tí rodičia oboznámení a oslovení a budeme sa snažiť čo najskôr určite. Nebude to nikto zbytočne naťahovať, ale budeme sa snažiť to ukončiť. Jasné. A tam už potom tie práce vlastne budú všetky, ktoré mali byť vykonané, alebo sa tam ešte možno plánuje s niečím o rok ešte niečo malé alebo exteriérové rekonštruovať na Jilmnického, myslím samozrejme. No exteriérové by mali byť ukončené všetky. Do toho termínu, kým sa teda tam nasťahujeme, ktorý ešte nepoznáme. Ale čo sa týka interiéru, tak zrejme postupne sa bude tam akože pokračovať nejakých výmenách určitých vecí, ktoré budú drobných. Potrebné. Ale to už sa dá za jazdy, hej? Že určite sa... áno. Alebo v priebehu letných mesiacov, keď budú deti na prázdninách, alebo treba z jarné prázdniny, alebo už nejakým takým spôsobom by sa to riešilo. Ale exteriér by mal byť ukončený celkom už. Aj teda to kúrenie, lebo to bude mať úplne nové, aj kotolňa, všetko, takže to už bude ukončené, lebo to je vlastne v podstate, týka sa to interiéru, ale to bude ukončené. No, rozprávame sa o rekonštrukcii Jilemnického, ale nazvem to roky, všetci čakajú, verejnosť, teda samozrejme o to viac aj vy, na rekonštrukciu škôlky Andreja Sládkoviča, tam sa ešte neblízka na lepšie časy? Tak, nezačne sa, keď sa skončí s Jilemnickým, nebude sa veríme, pokračovať. Veríme, že áno, lebo je podaný projekt, tak veríme, že bude schválený a že počítame, že v budúcom roku to už teda bude ako realizovateľné aj tu u nás, na tejto Sládkovičovej. A tam potom si to ako budete predstaviť? Lebo tu si viem predstaviť dve triedy z Jilemnického sem do veľkej budovy, ale opačne si to dosť dobre neviem predstaviť, ak sa bude mať vypratať. No, to je veľmi ťažká otázka aj odpoveď na ňu. Tak uvidíme, že čo, v akom rozsahu sa budú vykonávať tie práce, čo sa týka aj tú rekonštrukcie. Vieme si to predstaviť treba aj posunutím detí z horných tried dolu, keby išlo o výplne okien a zase opačne, že poodsúva to. No, je to také, no, myslím si, že by sa prevažne pracovalo v tých letných mesiacoch a už by sa uvidelo. Lebo tá časť, ktorá nie je dokončená, tak v podstate tam by to bolo možno riešené iným spôsobom, že by tam bol nejaký iný možný vstup, že by sa tu nechodilo priamo cez tie priestory, kde sú deti. Dalo takže, by sa to za jazdy. Dalo by sa to zrejme aj za jazdy. Takže, dobre, no tak hypoteticky som len chcel. A pozrime sa teraz ešte, keďže je začiatok školského roku, tak vo všeobecnosti to, čo každý školský rok, rodičia pravdepodobne už vedia, ale povedzme si, ako kedy nastupujete, myslím, vy všetci, kedy začína tá prevádzka, čo si tie deti, možno práve tie prvo prichádzajúce deti, teda prvýkrát, ktoré idú, samozrejme pre tých rodičov, to je nie pre tie deti, čo si majú doniesť a čo opačne, čo si určite nemajú nosiť do nového školského roku a do kolektívu. Takže vieme, že školský rok začína to 4. septembra, týka sa to aj materskej školy, takže do materskej školy prídu vlastne z každé dieťa s tým zákonným zástupcom. No čo si majú priniesť? Také základné veci, ktoré nájdú napísané na našej web stránke, to sú akože čo sa týka papučky, pyžamko, náhradné oblečenie, to sú také základné veci. A na každej triede dostanú informácie od pani učiteľky, ktorá tam bude, že čo ďalej konkrétne do tej triedy treba priniesť alebo do materskej školy. Ďalej rodičia budú informovaní aj na rodičovskom stretnutí, takom celoškolskom, ktoré bude pre obidve zariadenia. To ešte nevieme, kedy, teda nevieme, termín. Ale to bude hneď tak v prvých dňoch septembrových, tak to robievame väčšinou. No a tam už potom, keď sa oboznámia s tým školským poriadkom, aj so všetkým, s celým chodom materskej školy, tak takisto vlastne sa oboznámia aj s tým, čo ešte majú doniesť, čo si môžu deti doniesť. Ono je to aj od toho, že aká je to veková skupina tých detí. Treba z iné to u tých starších, iné u tých mladších, bo tí mladší majú svoje také veci, ktoré sú im veľmi blízke, bez ktorých nedokážu byť. Takže je to také rozdielne. Iné je to u dvojročného dieťaťa, iné je to u toho staršieho dieťaťa. Ale tak myslím si, že hlavne dobrú náladu, hlavne pevné nervy pre rodičov, aby sa nebáli, lebo niekto berú tak, že my v materskej škole sme vlastne ako také druhé mami a že budeme sa snažiť im aj ich deťom ten život tu u nás uľahčiť a aby sa tu cítili dobre. Takže hlavne tú dobrú náladu a do tej 8 hodiny, aby prišli. Takže to je dobre, také. A na záver ešte spomeňme možno nejaké čísla, ako vyzerá z pohľadu čísel tento školský rok vo vašej škôlke. Takže
Tento školský rok, dá sa povedať, že sa prijalo väčšie množstvo detí ako v predchádzajúcom školskom roku. Ten záujem zo strany rodičov nebol až taký enormne veľký, takže sme mohli, dá sa povedať, uspokojiť väčšinu rodičov. Neuspokojené zostali väčšinou deti, ktoré boli mladšie ročníky, tie dvojročné, alebo nesplňali podmienku prijatia do materskej školy, že nedovršili vek 2 rokov do 31. augusta. No a celkovo vyzerá, že v obidvo zariadeniach by malo byť od toho nového školského roku 137 detí. Mm-hmm. Čiže ste ako naplnení na... Sme naplnení. Na pookraj, ako sa hovorí, áno. A dá sa povedať. A nezobrali ste teda len tých, ktorí nesplňali takéto podmienky? Alebo niekto zostal za bránou aj kvôli tomu, že už nebolo miesto? Že síce splňal všetko, ale žiaľ. Nie, tento rok sme zobrali všetkých. Nikto nezostal za bránou, mm-hmm. ako sa povie. Ja som len chcel zistiť, či kapacitne tieto dve škôlky, teda právne jedna škôlka, či pre tento región, myslím tým, pre Žarnovicu postačuje. Momentálne áno. Momentálne je taký stav, že áno. Uh-huh. V tomto školskom roku, teda na školský rok 2017-2018 vyzerá, že áno. Uh-huh. Ak sa ešte niektorí neozvú dodatočne, uh-huh. len už ako ale... nemáme miesto nejako. Ešte možno môžu... jedno, dve miesta na tých alokovaných, tam by sa našlo. Ale už Sladkoviča je naplnená a dá sa povedať, že sme išli do navýšenia počtu detí na triedách aj bez toho, že by tu bola Jilemnického. Uh-huh. Pretože je taký väčší záujem o Sladkovičovu, takže tým pádom sme navyšovali tie počty detí, ale nešli sme tiež nad možnosti zákona, ktoré nám umožňuje zákon. Uh-huh. Takže teraz uh-huh. budeme mať tam navýšenie, hoci budeme akože... nie splňa tie podmienky zákona, ale zase je to v tých určitých medziach, o čom budú informovaní, aj teda boli informovaní naši, akože tí, ktorí nám zabezpečujú tieto chody, či už hygiena, alebo takisto akože mm-hmm. inšpekcia. Je to výnimočný a krátkodobý stav. Krátkodobý, áno. V podstate, takže to není vec trvalá. Teraz mi napadla myšlienka, čo potom, keď sa to tu zrekonštruuje, že pribudne jedna, dve, tri triedy, čím to naplníte, keď v podstate to postačuje aj teraz? Tak vyzerá, že deti v Žarnovici, deti v materskej škole vyzerá, že je dosť, aj hádam bude. Tak dúfame a veríme, že a už potom nebudeme musieť ani navyšovať tie počty na triedách tým pádom. Uh-huh. A jedna trieda na Sladkovičovej by sa mala zrušiť, pretože to je trieda ako najmenších detičiek, dvoj-trojročných. A tam máme obmedzenú kapacitu, tam môže byť len 8 detí, práve z priestorových dôvodov. A to aha. boli pôvodne priestory, ktoré boli nie ako určené ako pre triedu, pre deti, ale to boli ako pre prevádzkových zamestnancov, izolačka tam mala byť. Mhm. Takže v podstate riaditeľňa pre ekonomku, takže ten priestor by sa využil na ten pôvodný účel, na ktorý bol určený. A deti, tie menšie, by boli potom priradené do inej triedy, tak tým pádom vlastne by sa... tá kapacita mala aj tak naplniť. Čiže každopádne očakávate, čakáte krvopotne na rozšírenie kapacity tejto škôlky, áno? Určite áno. Tešíme sa na to a veríme tomu, že to bude v dohľadnom čase.